Vítaj v mabáku. Nájdete počet všetkých celých čísel x, pre ktoré výraz v čitateli 2 x odmocenia z x plus 3 a v menovateli 15 x nadobúda kladné hodnoty. To znamená, je väčší ako 0. Prvá podmienka, ktorá musí platiť je, že odmocenia z x je väčšia alebo rovná ako 0, pretože pracujeme v množine celých čísel. Druhá podmienka, ktorá určite bude platiť na základe prvej, je, že čitateľ je kladný, pretože ak aj x bude nulové, tak pri počítaní trojky bude určite čitateľ väčší ako 0. Tretou podmienkou musí byť to, aké znamienko bude mať menovateľ. Vylúčime všetky nevhodné tak, že si rozpíšeme symbolicky znamienka čitateľov aj menovateľov v zlomku plus deleno minus je menšie ako 0, minus deleno plus je menšie ako 0 a väčšie ako 0 sú len výrazy plus lomeno plus alebo minus lomeno minus. Na základe prvej podmienky vylúčime minus lomeno minus a ostane nám možnosť, že menovateľ môže byť už len kladné číslo. Výraz 15 je väčšie ako x vychádza priamo z podmienky číslo 3 a zároveň výraz x je väčšie rovné 0, vychádza priamo z podmienky číslo 1, pretože pod nesmie byť záporné číslo. Tieto dve podmienky musia platiť naraz. Keď si tieto dve podmienky zapíšeme alebo zakreslíme do intervalu, tak zistíme nasledujúcu vec, že intervalom, ktorý je riešením tohto výrazu, je 0 až 15. 0 tam patrí, 15 tam nepatrí. Dá sa na to prísť tak, že si postupne rozkreslíme jednotlivé časti. 15 je väčšie ako x, znamená, že sú to x, ktoré sú menšie ako 15, to znamená od 15 doľava, ale 15 tam nepatrí. A výraz x je väčšie rovné ako 0, znamená, že sú to x, ktoré sú väčšie alebo aj rovné ako 0, čiže od 0 doprava, ale 0 tam patrí v tomto prípade. Na no riešením celého výrazu je ich spoločný prienik, to znamená miesto, kde sú dve čiary nad sebou, jedna červená, druhá modrá. No a to miesto alebo ten interval je od 0, lebo 0 majú spoločnú, 0 je riešením aj prvého, aj druhého výrazu, až po 15, ale 15 riešením oboch výrazov nie je, minimálne toho červeného nie, takže výsledný interval je 0 až 15 bez tej 15. Z toho vyplýva, že celých čísel na tomto intervale je presne 15, pretože 15 tam už nepatrí a počítame z nulou. A to je výsledok tejto úlohy. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabag Rás tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom alebo kamoškám, pokiaľ vieš, že sa im môže hodiť. Čau.